Čaute všetci. Pepe Balok si ma vyzval na Ice Bucket Challenge, ktorý už skončil asi pred 10 dňami. Takže ja som dal 100 eur pre kvapku nádeje. A týmto teraz by som mal niekoho vyzvať, že? Takže vyzývam všetkých. Ne na priebané oblievanie sa, ale poďme urobiť každý jeden dobrý skutok. Ja neviem, u teba na ulici býva niekto sám s chorou mamou a chodí už celý život v tom istom oblečený a ty máš doma kopec starých vecí. Zastav ho a daj mu to. Spolužiak si zabudne desiatu, otrni mu polku chleba a daj mu to. Takéto gesta menia svet. Takže ja teraz vyzývam na toto, ale všetkých. Správame jeden dobrý skutok. Jeden. A teraz by som sa mal poliať, že? Tak čičovský. Čaute.